Ahojte, v tomto videu si povieme o tabuľkovom kalkulátore Microsoft Excel, o jeho základných funkciách a o celý popis prostredia. Microsoft Excel, na rozdiel od Wordu, ktorý je predpripravený na tvorbu textových dokumentov, Microsoft Excel nám slúži na spracovanie dát, zvyčajne prácu s číslami, s databázami. Prostredie je veľmi podobné ako u Wordu. Vľavo hore nájdeme popis, názov programu, hlavné menu, súbor upraviť a tak ďalej, to čo aj poznáme z Wordu. Samozrejme okno programu s jednotlivými kartami hore. Ale v čom je zmena, že hlavné okno, kde budeme zapisovať, je rozdelené na jednotlivé obložničky, ktoré nazývame bunky. Bunky sú vytvárané zo stĺpcov, ktoré sú označené písmenami a riadkov, na ktoré keď klikneme na daný riadok, tak mi označí celý riadok, ktoré sú označené číslami. My sa vrátime do ponuky domov. Tu na vidíme, že je štandardné formátovanie, na ktoré sme boli naučení, ale to, čo nám tu pribudlo, pribudol nám tu tzv. Riadok vzorcov, ktorému sa budeme venovať troška neskôr. Poďme sa venovať najskôr ponuke, ktorú tu máme. Ja tu vidím, že tu mám databázu nejakých kníh s autormi, s popisom, čiže nejaká knižnica, nejaký zápis plus, dajme tomu, hodnoty a tak ďalej. Čo ja môžem v tomto prípade robiť? Ja keď kliknem na daný stĺpec ľavým tlačítkom, tak sa mi celý stĺpec označí, ale keď kliknem pravým tlačítkom, tak vidím, že môžem vystrihnúť, kopírovať, prilepiť, teda štandardné, to čo robíme, Ctrl X, Ctrl C, Ctrl V. Môžem odstrániť alebo vymazať obsah, no tak skúsme, v prípade, že dám vložiť, tak mi tam vloží prázdny stĺpec. V prípade, že ho dám odstrániť, tak mi odstránilo celý ten stĺpec. Cez ponuku späť, vrátim sa do pôvodného zobrazenia. Kliknem ďalej, keď dám vymazať obsah, stĺpec zostáva iba obsah, čísla, hodnoty, slova, ktoré tam boli, sa vymazali. Čo je zaujímavé, vidím, že napríklad v stĺpci D je v bunke D2, teda v stĺpci D a v riadku 2 je napísaný anglický jazyk pre prvý ročník stredných škôl, ale ja to celé nevidím. Ak chcem, aby som videl celý obsah toho stĺpca, tak jednoducho medzi stĺpcom D a E je možnosť rozšíriť daný stĺpec na tú najširšiu hodnotu, ktorú tam budem v tomto prípade potrebovať. Toto je jeden prístup. Druhý prístup, ktorý je podstatne rýchlejší a jednoduchší, je, že napríklad stĺpci C znova nie sú všetky hodnoty viditeľné, tak sa posuniem medzi stĺpec C a D, zobrazí sa mi tá dvojšípka a dvojklikom, teda dvakrát kliknem na ľavé tlačítko myšky, sa ten stĺpec rozšíri. Odskúšame na stĺpci D, medzi Dčkom a Ečkom, dvakrát kliknem, rozšíri sa to na najširší z textov, ktorý sa tam nachádzal. Okay. Pozriem sa, čo ďalšie tu máme ešte možnosť robiť, odstrániť, vymazať. Zaujímavá možnosť je napríklad skryť stĺpec. V momente, keď ho skryjem, tak zdanlivo stĺpec som vymazal, ale vidím, že tu je taká zhrubnutá čiara medzi C-čkom a E-čkom, že mi tu písmeno D chýba. V tomto prípade označím si tieto dva stĺpce, susedné z toho skrytého, a keď kliknem pravým tlačítkom, dám stĺpec odkryť. To isté samozrejme môžem robiť aj s jednotlivými riadkami, teda môžem zvyšovať, napríklad meniť výšku riadka, ktorá je predvolená na 16, môžem ju zmeniť na 20 a vidím, že ten riadok sa zvýšil. A v prípade, že by som chcel robiť úpravy s viacerými
tak označím si viac riadkov, ale ak chcem robiť úpravy s, dajme tomu, 15. riadkom, 12. riadkom a 8. riadkom nastavenie výšky alebo vymazávanie, tak musím podržať stlačené klávesu Ctrl, Ctrl. Podobné, ako som mohol robiť úpravy s riadkami a so sklopcami, môžem robiť aj úpravu s tzv. Hárkami. Excel je vlastne zošit, ktorý obsahuje hárky a ja tie hárky si tu môžem pridávať veľmi jednoducho kliknutím na tlačidlo plus, ako keby pridávam do môjho zošita viacero hárkov. Vrátim sa na hárok 1, ktorý už mám niečím popísaný, pretože hárok 2, 3, 4 to sú tie prázdne, ktoré som tam teraz pridal. Vrátim sa na hárok 1 a takisto, ako som mohol robiť úpravy s jednotými riadkami alebo stĺpcami, môžem robiť aj úpravu s hárkom. Kliknem pravým tlačítkom a mám tam ponuku vložiť, odstrániť, prípadne premenovať, premiestniť a tak ďalej, takže môžem znova pracovať s jednotlivými týmito hárkami.